Ahojte priatelia, dneska máme deň otvorených dverí. Taký športový deň, deti si tu môžu vyskúšať všetko možné, skákať do diaľky, hodiť si cymbalom. Martinko to vyskúša a uvidíme, ako sa mu bude páčiť. Tak a posledné, čo Martinka čaká, je kopanie loptou do bránky. Veríme, že dá gól. Ideme si zakrútiť kolesom šťastia. Martinko bude mať možno šťastie a niečo pekné si vytočí. 3, 2, 1, go. Yes! No, Little tiny. na parádu máš, Filo. No super, môžeš, môžeš A můžeš si tu někdo najít kamaráda, můžete se vyhlásit. Aha.